Dneska v ťažkom zápase so Slovanom sme, myslím si, že prvý polčas boli lepším družstvom. Aj keď nás súžujú zranenia, mali sme viacerých hráčov zranených a mali sme zdravých len 12-13 hráčov, ktorých sme mohli použiť. A v druhom polčase nás super pritlačil, ale musím povedať, že sme hrali veľmi zodpovedne a mal dve nebezpečné situácie super, našťastie, alebo tri, našťastie ich nevyužil, my sme mohli dať z breaku a z jednej štandardnej situácie ešte taký gól, ktorý by ten zápas rozhodol, ale nakoniec ten zápas sme vybojovali a ďakujem chlapcom za takú bojovnosť a za to, jak sa postavili k tomu zápasu a myslím si, že dneska zaslúženie o ten gólik sme vyhrali.